Prvé kolo plošného testovania je za nami. V našom meste sa ho zúčastnilo 8850 osôb, z ktorých 168 bolo pozitívnych, čo predstavuje takmer 2%. Inak povedané, antigénový test odhalil koronavírus u takmer každého 50. Bánovčana, ktorý sa v sobotu alebo nedeľu zúčastnil testovania v našom meste. Zlá, no nie veľmi prekvapujúca správa. Víkendové testovanie odhalilo, že v percentuálnom vyjadrení máme raz toľko infikovaných ľudí, ako je celoslovenský priemer, a to pri percentuálne podobnej účasti. Dlhé rady sa pred odbernými miestami tvorili predovšetkým v sobotu do obeda, kedy sa čakalo na testovanie minimálne hodinu. My čakáme približne asi hodinu, by som mohla povedať teraz. Tak po 10. sme prišli, čiže menej jak hodinu asi teraz. Hodinu a rozhodol som sa ísť na tie testy, aby som mohol ísť von a na našej babke. Čakáme asi 15 minút asi a dúfame, že do obeda to stíneme. A keď nie, tak počkáme. 40 minút. Hodinku. Hodinu a pol. Fajn to ide, šikovne. Najdlhšie rady sa od rána tvorili pred základnou umeleckou školou Desidera Kardoša. Tam sa v priebehu 2 dní dalo testovať aj najviac ľudí a žiaľ, každý 33. z nich bol pozitívny, čo je najviac zo všetkých odberových miest v našom meste. Kým v sobotu mali dobrovoľníci a lekári plné ruky práce, v nedeľu bola situácia pokojná. Hovoria o tom aj čísla, kým v posledný októbrový deň sa v našom meste dalo testovať 7280 ľudí, v 1. novembrový ich bolo 1570. Situáciu pred Mestským kultúrnym strediskom mapovala aj nainštalovaná kamera. Pomocou nej ste na YouTube kanáli Rádia Net mohli sledovať aktuálne dlhé rady. Potešujúcim faktom je, že ľudí v ochranných oblekoch dobrá nálada neopúšťala. Video zo športovej haly hovorí za všetko. Testovanie bolo dobrovoľné, zúčastniť sa ho mohli všetci od 10 rokov. Pre tých, čo sa testovania nezúčastnili, platí od 2. do 8. novembra zákaz vychádzania, no realizovať môžu 10 bodov, ktoré nájdete na webovej stránke somzodpovedny.sk. Tí, čo si v obálke našli certifikát s negatívnym rezultátom, sa môžu od pondelka slobodnejšie pohybovať. Bez obáv smú opustiť okres, prejsť sa v parku, navštíviť kaderníčku, ale aj posedieť si s kamarátmi na terase svojej obľúbenej reštaurácie. Originál certifikátu však stále musíte mať so sebou. V opačnom prípade vám hrozí pokuta do výšky 1659 eur. Ak certifikát stratíte, kontaktujte kanceláriu ministerstva obrany. Seniori nad 65 rokov, ktorí neabsolvovali testovanie, majú zákaz vychádzania, no majú možnosť ísť do najbližšej maloobchodnej predajne, do zdravotníckeho zariadenia, na pohreb, svadbu i krst, či postarať sa o blízku osobu a príbuzného, ktorý takúto starostlivosť potrebuje. Povoľuje sa aj pohyb s mačkou a psom 100 metrov od miesta pobytu, prípadne presun za účelom starostlivosti o hospodárske zvieratá. V prípade, ak žijete v spoločnej domácnosti s osobou, ktorá sa nezúčastnila na testovaní a vy ste obdržali negatívny test, na vás sa zákaz vychádzania nevzťahuje. Ak niekto nešiel na test, nepozerá sa na neho ako na pozitívneho, len nemá výnimku z obmedzenia slobody a pohybu, píše sa na stránke somzodpovedny.sk. V čase prípravy príspevku neboli výsledky za okres Bánovce zverejnené, no predpokladá sa, že zhruba u 2% testovaných bol odhalený koronavírus. Rovnako odpoveď na otázku, či nás nasledujúci víkend čaká druhé kolo plošného testovania, nie je 100%.